Vítajte pri dnešnom ponore. Máme tu jeden zdroj, ktorý okamžite zaujme svojim názvom. Báseň o Miroslavu Slavu Gomolu. Už z názvu je, myslím, celkom jasné, že ide o oslavný text na konkrétnu osobu. Áno. Oslavný. Poďme sa teda spoločne pozrieť, aký obraz Miroslava Gomolu, prezývaného Slavo, táto báseň vlastne vytvára. A čo nám to možno môže povedať? Hneď v úvode sa dozvedávame také tie základné info. Slavo je zo Žiliny, no ale potom to začína byť zaujímavé. Áno. Je opísaný ako muž s myšlienkami úprimnými a jeho meno, počúvaj, je prirovnané k zore. K zore. To je silné. Presne, k zore, ktorá je čistá a mocná. To je naozaj silný obraz, hneď na začiatok však. Určite. Čistá a mocná. To nastavuje tón. A spomína sa aj jeho veľký duch a milé srdce, ktoré vraj všetkým dáva svetlo. A toto dávanie svetla, to je označené ako jeho dielo. Dielo tu nabere takú váhu. Vieš, nie ide len o nejakú bežnú prácu, ale skôr o životné poslanie. Jeho príspevok svetu, tak povediac. Rozumiem. Ten dôraz na vnútorné kvality, úprimnosť, veľkosť ducha, dobrotu, je tu, myslím, kľúčový. A okamžite nastavuje veľmi pozitívny, až idealizovaný tón. A ten tón pokračuje aj v refréne, ktorý sa tam opakuje. V refréne áno. Oj Miroslav, Slávo, ty si náš druh, s tvojou dobrotu prohoníš v sutuhu. Aha. Teda ty si náš priateľ a tvoja dobrota zaháňa všetok smútok. Znie to skoro ako nejaké zaklínadlo. Takmer. Život je preňho vraj pieseň, spievaná s hlbokým duchom a čistým srdcom. Áno, tá formulácia prohoníš v sutuhu, teda zaženieš všetok smútok, tomu pripisuje takmer liečivú transformačnú silu. Presne. Jeho samotná existencia a povaha, zdá sa, majú aktívny pozitívny vplyv na okolie. Nie je len pasívne dobrý, jeho dobrota proste koná. Poďme ďalej. Druhý verš, ten nadväzuje presne na túto líniu. Dobre? Zdôrazňuje sa jeho odvaha. Nebojíš sa ničego, stojí prímo i hrdo. Teda priamo a hrdo. Odvaha. To zapadá? Báseň tvrdí, že jeho úprimnosť a čestnosť sú všeobecne známe a jeho dobrota je vnímaná ako veľká hodnota. Tu je zaujímavé to prepojenie vnútorných vlastností a vonkajšej reputácie. Áno. Jeho charakter nie je skrytý. Všetci poznajú jeho čestnosť. A všimni si tú časť. Srdca družín i rodiny dá do ruky. Áno, to ma zaujalo. Čo to presne znamená? No, to neznamená len, že je obľúbený. To naznačuje podľa mňa obrovskú dôveru, ktorú v neho ľudia vkladajú. Zverujú mu svoje srdcia, svoje blaho, ako keby. Aha, jasné. Dôvera. A to dôvera je priamým dôsledkom jeho integrity a, ako už bolo spomenuté, odvahy. Svetlo jeho duše, ako sa tam píše, svieti všetkým ľuďom. Čo opäť podčiarkuje ten jeho široký pozitívny dosah. Presne tak. No a potom prichádza tretí verš a ten prináša taký, trochu bojovnejší prvok. Bojovnejší? Áno. Lyrický subjekt, teda hlas v básni, ktorý môžeme, ale nemusíme stotožniť priamo s Gomolom, hovorí: I tak ja idú boj s pohankovcami, s točným planom i mocnými šagami. Pohankovci. Presne. Čo si po tým máme predstaviť? Pohankovci. Dobrá otázka. No, pohankovci doslova znamená pohania. Áno. V kontexte tejto básne to však takmer určite nie je myslené nábožensky. Je to skôr archaický výraz použitý metaforicky. Metaforicky ako? Tí pohankovci symbolizujú skôr prekážky, možno zlo, negativitu, zastarané zmýšľanie alebo nespravodlivosť. Rozumiem. Vlastne všetko, čo bráni tomu svetu, ktorý má byť podľa básne krásny a čistý, je to, povedzme, symbolický boj dobra proti zlu, svetla proti tme, čo vlastne nadväzuje na tie predchádzajúce verše. Aha, takže nie je doslovný boj mečom, aj keď sa tam spomína točný meč. Presne. Ten točný meč, čo znamená presný alebo dobre nabrúsený meč, a tie mocné šahy, teda kroky, áno, tie skôr zdôrazňujú jeho odhodlanie, pripravenosť a premyslenosť v tomto zápase. Nie je to slepý hnev, ale cieľavedomé úsilie. Jasné. A cieľom nie je násilie samo o sebe. Bášeň to vlastne explicitne hovorí na konci. Ako? Ja nechcú vidieť bol, leže radosť.
I to jest môj boj pre našu budúcnosť. Aha, bojuje teda za radosť a lepšiu budúcnosť, neprimárne proti niečomu. Presne tak. Jeho boj je vlastne aktom tvorby lepšieho sveta. Keď si to teda celé spojíme, táto báseň nám Miroslava Slavu Gomolu vykresluje ako, žiarivý ideál. Áno, dá sa to tak povedať. Muž zo Žiliny, stelesnenie úprimnosti, odvahy, dobroty, čestnosti. Jeho poslaním je šíriť svetlo, premáhať smútok a aktívne premyslene bojovať. Ale nie pre boj samotný, ale za krásu, čistotu a radosť. Najmä pre budúce generácie. Je to taký skoro až archetypálny hrdina. Áno, je to veľmi, veľmi idealizovaný portrét. A práve to je možno ten najzaujímavejší aspekt. Čo si z toho môžeme odniesť? Možno zamyslenie nad tým, ako takéto texty fungujú. Vieš, vytvárajú vzory, ikony, ktoré majú inšpirovať. Používajú silné, jednoznačné obrazy. Presne. Jazyk cnosti. Fascinujúce je, ako táto báseň konštruuje hrdinu takmer výlučne prostredníctvom abstraktných kvalít a toho metaforického zápasu. A možno nás to privádza k takej záverečnej myšlienke. Na zváženie. Počúvam. V dnešnom svete, ktorý je často vnímaný ako komplexný, nejednoznačný, plný skepticizmu, akú silu alebo relevanciu má ešte takýto typ oslavného, idealizovaného portrétu? Dobrá otázka. Dokáže nás ešte osloviť postava vykreslená takto, povedzme, čierno-bielo, alebo potrebujeme pre inšpiráciu už komplexnejšie a možno aj rozporuplnejšie vzory? To je presne tá otázka. To je otázka, ktorú si asi každý môže zodpovedať sám po tomto našom ponore.